Vážený Mikuláši, Slovensko má euro už 15 let. Kto rozhodl o jeho přijetí? Byl ste to vy? S Miklošom. Áno, boli sme to my dvaja, ktorí sme boli v takej istej eufórii z toho, že vlastne 1. mája 2004 sa Slovensko stáva členom Európskej únie, ale to bolo ešte to rozhodnutie dokonca tesne predtým, ale súvisí to s tou eufóriou, ktorú sme prežívali, ale nebola to len otázka eufórie, bola to aj otázka ekonomických prepočtov. Ja si dobre pamätám, ako sme na rokovaní vlády dostali dokument nie len z Ministerstva financií, ale aj z Národnej banky, kde veľmi silno argumentačne bolo podopreté presvedčenie, alebo teda návrh na to, aby sme sa do eurozóny snažili dostať, pretože to bude výhodné veľmi ekonomicky, odpadnú transakčné náklady v biznise, v obchodných výmenách. A bude to mať mnohé ďalšie multiplikačné efekty, ale mne ako politikovi bolo jasné aj niečo iné, tá politická dimenzia otázky. Ja som vždy túžil, aby sa Slovensko emancipovalo aj politicky. A vlastne som si uvedomoval, že keď sa dostaneme do toho klubu jednotnej európskej meny, tak ten proces takej plnej politickej emancipácie sa završí. Takže stihli sme ešte sa za mojej druhej vlády dostať do ERM2, čo vlastne bolo iba kúsok od toho záverečného cieľa. Ešte môj nástupca sa pokúšal trochu komplikovať. Sľuboval v kampani, že preruší ten proces, že vystúpime z procesu, ale stačila dvojhodinová konzultácia po voľbách v Národnej banke a ten istý deň verejne vyhlásil, že koriguje našťastie toto svoje vyhlásenie. Čiže vrátim sa k merite vašej otázky. Áno, bolo to rozhodnutie môjho ministra financií, podpredsedu vlády Mikloša a moje, ktoré si vláda osvojila. A co všechno bylo potřeba pro přijetí eura udělat? No v prvom rade ekonomiku reformovať, aby sme boli kompatibilní, konkurencieschopní, čo sa nám podarilo. Hospodársky rast, keď sme odchádzali, sa blížil k 10%. Naša legislatíva bola plne kompatibilná, či v otázke obchodného práva, alebo aj v ďalších iných témach. Čiže kopu legislatívnej práce k tomu ešte, ale ten základ spočíval v reforme ekonomiky tak, aby bola pripravená, aby bola reformovaná, v konečnom dôsledku konkurencieschopná. A bylo těžké pro přijetí eura získat podporu veřejnosti, třeba kvůli strachu ze zdražování, nebo byl tam nějaký politický risk, že by to mohlo stát? Obavy boli, samozrejme, že obavy boli, si pamätám, ale nie také dramatické, ako nás strašili z iných krajín, keď sa zavádzalo euro. A nakoniec ten proces prebehol o mnoho hladšie a menej dramaticky, ako sme sa sami obávali. K istej cenovej inflácii došlo, k istému poskoku, ale na nič dramatické si nespomínam. Keď som teraz sledoval podobný proces v Chorvátsku, tak sa mi to zdalo, že to bolo trošku citlivejšie. Ale aj to svedčí o tom, že ten ekonomický základ bol pripravený. Že ekonomika bola na tom tak dobre, že sme to ako občania alebo spotrebitelia na inflácii nejako nepocítili. To je dobrá zpráva. A vy jste to sám zmínil, že během toho procesu se vystřídala v podstatě reprezentace. Robert Fico vyhrál v roce 2006 volby. Sehrálo tam euro nějakou roli v tom vítězství, jako třeba ta negativní kampaň, ve který by strašil občany, jak získal? Minimálne až vôbec. Dokonca si spomínam, že bol som veľmi blízko k zostaveniu tretej vlády. Ak by ma nebol tak trošku podrazil tradičný koaličný partner Kresťansko-demokratické hnutie, tak možno dnes sa o Robertovi Ficovi ani nerozprávame. Ja som svoj najlepší volebný výsledok s mojou vlastnou samostatnou stranou dosiahol po 8 rokoch vládnutia a vrátane prípravy Slovenska na zavedenie eura. Po 8 rokoch som mal 18,35%. Vyše 18% samostatne s mojou vlastnou stranou. Slovenskou demokratickou kresťanskou úniou. Takže reči o tom, že reformátori musia krvou zaplatiť a neviem čo všetko, sú skôr demagogické ako pravdivé. Keď robíte poctivú politiku a keď je to niekedy aj chvíľkovo bolestivé alebo nepopulárne, ale sledujete naozaj poctivý záujem, tak ľudia vás odmenia. A sú Slováci s eurem spokojení? No opýtajte sa ich, ale ja si myslím, že áno. Pozrite sa, sám si spomínam, ako moje dcery ešte vtedy nemali rodiny, tak
po obede, keď sme pili kávu spolu s manželkou a s dcerami, tak a nevedeli niekedy, že počúvam, keď nejdeme na Štefanplatz sa prejsť na Zacherku a na kávu. A sami mi doma hovorili, že ako im to imponovalo, že platia slovenskou menou na Štefanplatzi. Hovorím o tej aj psychologicko-kultúrnej, nielen politickej emancipácii alebo pocitu, že sme sa do tej rodiny dokázali začleniť. A že žijeme podobným spôsobom, ako povedzme tí naši rakúski susedia. Co Slovensku euro dalo a co vzalo? Úprimne, nemám rád tieto otázky, lebo musím použiť slovo, ktoré nemám rád, že neviem. To, čo nám dalo, som vám povedal. Dalo nám to zjednodušenie obchodnej výmeny. Nemusíme chodiť do banky, keď ideme na dovolenky. Dnes Slováci chcú cestovať. Chcú cestovať do Grécka, chcú cestovať do Španielska, chcú cestovať do iných krajín Európskej únie. Tak nám odpadá kopu starosti. Nemusíte riešiť zmenu valúty a neviem čo všetko, sledovať devizové kurzy. Prosto aj pre bežného občana v takýchto prípadoch, nielen pre podnikateľa, keď som spomínal tie transakčné náklady, sa ten život podstatne zjednodušil. O politicko-spoločenskom rozmer alebo dimenzii som pred chvíľou povedal, čiže ja vnímam výhody. A keby som sa mal pustiť teraz do špekulovania o nevýhodách, tak zostanem nemý, lebo ja ich nevnímam. Žádný třeba pocit toho, že jste ztratili nějaký symbol, nějakou suverenitu, nic takového nevnímáte? Prosím vás, nežartujte. Veď my sme sa trepali do tej Európskej únie, aby sme sa tej suverenity zbavili. Hovorím brutálne, aby sme si rozumeli. Prosím vás, akú suverenitu chcete, keď sme mali 30 rozpočtových kapitol a sme sa sami hrnuli do toho, aby sme to acquis communautaire aplikovali. Dobrovoľne, pretože sme vedeli, že v tej spoločnej rodine budeme silnejší, bohatší, istejší, lepšie sa nám bude žiť. No choďte do Texasu a opýtajte sa ľudí v Texase, či sa cítia nejako potláčaní alebo umenšení tým, že nemajú svoju národnú suverenitu. To môžu hovoriť iba demagógovia alebo ľudia, alebo politici, ktorí nechcú ľuďom dobre. V dnešnom globalizovanom svete, keď niekto hovorí o zvrchovanosti, tak v mojich očiach je buď na smiech, alebo je to zlý politik, ktorý nechce ľuďom dobre. Udělal byste dneska při přijímání eura něco jinak než tenkrát? To je druhýkrát, keď ma nutíte povedať, že neviem. Viete, ja som nevymyslel, že kurz výmenný bude taký, aký bol. Ja som neriešil technické detaily. Čiže neviem vám celkom povedať, že možno sme sa v niektorom detaili aj sekli. Ale netuším, čo by som urobil inak. Ten proces je štandardizovaný. To sú pravidlá, ktoré treba dodržať. My sme tie pravidlá sledovali, plnili, dodržiavali a výsledok bol taký, aký bol. A koniec koncov, viete, najlepšie je vždy ani príklad alebo ilustrácia. Mňa Fico bil v kampani 2006 billboardami, alebo ešte predtým to bolo 2002 billboardami, že do Európskej únie áno, ale nie s holými zadkami. Potom ma v kampani 2006 bil, že on z eurozóny vystúpi. A viete, kto sa prvý tlačil o polnoci 1. januára 2009, keď sme vstupovali do eurozóny k bankomatu, aj keď bola teda sviatok? Viete, kto sa prvý tlačil? No Robert Fico si bral prvú 20 eurovku. No čistý, hlúpy, sprostý oportunizmus. Zrazu bol hrdina, bol pyšný a tváril sa ako architekt toho, že Slovensko vstúpilo do eurozóny. Poradil byste něco českým politikům ve věci přijetí eura, třeba komunikace nebo nějaké jiné zkušenosti, jak předat a ten úspěšný příběh, který máte vy s eurem, zopakovat i v České republice? Viete čo, na to, aby som radil českým politikom, sa jednak necítim a jednak mám dosť skúseností, aby som vedel, že to môže byť skôr kontraproduktívne ako produktívne. Ale pozrite sa, viete alebo neviete, veď vy vlastne to euro z veľkej časti aj máte. Vy o tom neviete? Ja o tom viem. Váš biznis si požičiava stále viac v eure ako v českých korunách. Vaša obchodná zahraničná výmena sa odohráva stále viac v eure
ako v českých korunách. Čiže vy tak potichučky, nenápadne, ja tomu hovorím, že to je taká graduálna euroizácia českej ekonomiky. Tak prečo sa k tomu nepriznáte? Dámy a pánové, Mikuláš Dzurinda, bývalý slovenský premiér, já vám moc děkuji, že jste přijal pozvání do rozhovoru Euro v Česku. Těším se, děkuji pěkně. Děkuji. A vy, vážní diváci, pokud se vám rozhovor líbil, určitě se podívejte i na naše stránky eurovčesku.eu, kde naleznete další rozhovory s dalšími významnými osobnostmi.